ADD a dneska vás naučím nosiť sena. Dneska so mnou není Bianka, lebo je za kamerou. Ahoj. Ideme na to. Prvá vec je rozcvička. Rozcvička by ste za vajíčka. Zakon. A ja už som rozcvičená, takže môžeme ísť na to. Prvá vec, čo musíte spraviť, je vedieť nosiť zónu. Keď si ruky takto, spraviť tak. Ďalšia vec je vedieť sa postaviť. Dobre. A mali by ste si predcvičovať to na posied. Dať jednu ruku na kyťo a ďalšiu takto. Potom sa postaviť. A potom by ste mali predcvičovať na posiel takto. Že skúsiť. Tak. A postaviť sa. A ďalej by ste mali vedieť sa urobiť správne. Ja to ale nemôžem robiť, lebo to ale budeme skúsiť. To je dneska všetko. Ahoj! Ahoj.